Želáme vám hlavne zdravie, pokoj a nech ste spokojní v kruhu svojich najbližších. Rok 2020 bol náročný pre mnohých z nás. Redakcia Krimi prináša každý deň aktuálne, vážne témy. Často boli ovplyvňované koronakrízou. I v ťažkých chvíľach je dobré mať aspoň občas dôvod na úsmev. A preto vám prinášame výber záberov od našich redaktorov, ktoré bežne divák neuvidí. Aj keď na prvý pohľad pôsobia profesionálne, popasovať sa musia so živlami, svojím vlastným jazykom a neplechu im robia aj rôzne živočíchy. Nepýtajte sa, kto to bol, lebo už to bolo v minuloročnom silvestrovskom vysielaní. Moja mama je lepšia ako tvoja, tak bude, že mama telefónuje. 3-4. V obci Dubové boli v pohotovosti už od rána. Hladinu zdvihnutej rieky Turiec a miestneho potoka monitorovali. A tento vietor monitoruje kto? Škody doposiaľ presne vyčíslené nie sú. Starosta určil jedného zamestnanca obce. Naložených mal približne 1400 balíkov. Boli v nich veci, ktoré si ľudia objednali na internete. Zákazníci ale o tovar neprídu. Miláčik, musíš, keď ja to hovorím ešte minimálne 2-3 sekundy, nič nerobiť. Tak ty si už začala kývať hlavou. Richterová. Zales. Nikol Richterová, televízia Joj. Čierne vrece plávalo v rieke. Čierne vrece plávalo v rieke. Policajti úsek, kde sa dopravná nehoda stala, uzavreli. Policajti úsek, kde sa dopravná nehoda stala, uzavreli. Ak premávku odkláňali, mne mrzne papuľa. Laboratória potvrdili 552 nových prípadov nákazy koronavírusu. Bojnická zoo rozbieha jednu z najväčších akcií. Prevádzači sú veľmi často ozbrojení. Hraničiari však môžu použiť služobnú zbraň iba vtedy, ak im ide Hanna Liptáková, televízia Joj. Novela zákona nadobudne účinnosť. Pusti. Nežer to, ale... Choď. Zostaň. Miesto. Pri páchaní trestného činu podvodu. Tomto osa vlieteľa. Au! Už majú o svoje Pál niekam. No tak to je... Behun, poď ma ovievať. Snáď len dodám to, že niekedy stačí len vysvetliť, poprosiť a poďakovať. Pekný večer. Pekné ráno. Papa.